Plynové bomby sa nachádzajú vo vnútri karavanu. Dostať sa k ním dá cez to tieto dvierka. Tu je jedna plynová bomba, ktorá sa uzatvára alebo otvára pomocou tohto ventilu. A tento ventil sa otočí proti smeru hodinových ručičiek. Teraz je plyn otvorený. Teraz v podstate plyn uzatvoríme. Čiže keď chceme otvoriť plyn proti smeru hodinových ručičiek, otočíme ventil na fľaši. Keď chceme uzatvoriť smere hodinových ručičiek, uzatvoríme ventil na fľaši. Vo vnútri karavanu sa nachádzajú ešte ventily ku každému jednému spotrebiču, ktorý používa plyn. Najčastejšie sa tie ventily nachádzajú niekde v oblasti kuchyne. Konkrétne v tomto karavane sa nachádzajú v tejto zásuvke, respektive pod zásuvkou. A tu je ventil na každý jeden spotrebič. Tento ventil otvára prívod vody, prívod plynu ku kúreniu a ku ohrevu vody. Tu je to plynová chladnička, rúra a sporák. V tejto polohe je to otvorené, keď to otočíme o 90 stupňov, je to zavreté. Keď to otočíme takto o 90 stupňov, je to otvorené, plyn ide.